Na začiatok čítanie od svätého Jana Kronštátskeho. Prihováranie sa za nás krvi Kristovej. Verím, že najčistejšia krv Isusa Krista sa za nás prihovára silnejšie, ako kričala zo zeme krv Abela, ktorého zabil Kain. Keď Adam a Eva mali deti, tak jeden ich syn zabil druhého syna. A keď zabil Kain Abela, Abelova krv vytiekla do zeme a sa píše v Biblii, že to bolo také veľké svedectvo o nevinnej obeti, o tom, že bol nevinne zabitý. Svedectvo o tom, že netreba robiť zlé veci. A svätý Ján Kronštátsky hovorí, že Isusova krv, ktorá stiekla z kríža do zeme, ešte silnejšie hovorí o tom, že netreba robiť zlé veci. Lebo aj Kristovi úplne nevinne ubližili. Čiže v takom zmysle ona kričí, ako keby zo zeme tá krv, je takým svedectvom, ako to dopadne, keď sme zlí. Jedný druhým naubližujeme a to netreba robiť. Takže aj krv Isusa Krista za nás kričí, za nás hovorí o tom, čo všetko dokáže urobiť zlo. A pritom Isus Kristus svojou krvou nás očistil. Pretože hoci jemu ublížili, on nám odpustil hriechy. A tak nás očistil od hriechov. Beda, ak v nejakej cirkvi nedávajú ľuďom krv Kristovu. Ako budú očistení, keď nedostanú krv Kristovu? A ešte horšie je, keď aj pravoslavných chcú odviesť od pravoslavia inde, kde nedávajú krv Kristovu. Tak, toľko od svätého Jana Kronštátskeho. A teraz o dnešnom svetom. Trošku som o ňom hovoril na kazni, ale teraz trošičku podrobnejšie, ale nie veľmi podrobne, aby len také hlavné udalosti som vybral z jeho života, ktoré sú všetkým pochopiteľné. Narodil sa v roku 1296, na konci 13. storočia, v Malej Ázii, to znamená dnešné Turecko. Kedysi to bola kresťanská zem, len ľudia si nevážili svoje kresťanstvo a tak padli do rúk cudzincom. To isté sa môže stať aj nám, ak nebudeme si vážiť svoje kresťanstvo. No a keď už útočili Turci na Malú Áziu, dneska už ju majú celú, tak rodičia svätého Gregora Palamu ušli z Malej Ázie pred smrťou do ešte vtedy na západ Turecka, ešte sa tam dalo, do Konštantinopola, do dnešného Istanbulu. Vtedy ešte Istanbul bol slobodný. Už východ už nebol slobodný Turecka, ale západ ešte bol. Na cisársky dvor, kde vládol vtedy východorímskej ríši Andronik II. Otec svätého Gregora sa stal takým niečo ako ministrom. Volal sa Konštantín a stal sa ministrom pri cisárskom dvore. Gregor dostal ako mladý dobré vzdelanie, ale otec zomrel. Otec bol ináč veľmi zbožný a mal dar neustálej modlitby. Jeho otec, keď mali schôdzu ministri, sa stále modlil neustále a začali proti nemu klebetiť, že taký, viete, spolu ministri, čo boli iní, rozprávali carovi také intrigy, že car, aha,
On je na schôdzi a nič ste nepočúva. On tam čosi si hundre po podnos. A viete, si chceli u cára získať lepšiu pozíciu, tak pohovarali svojho kolegu, aby niečo z toho získali. Ale vtedy sa o cár zastal a povedal, že Konštantín robí dôležitejšiu robotu, než my všetci. No, takže mal zmysel preto. Keď Konštantín zomrel, otec Gregorov, otec, keď zomrel, tak Konštantín sa, či vlastne ten Andronik, druhý, ten cár, sa postaral o jeho vzdelanie ďalšie, aj po smrti otcovej. Ale vo veku 20 rokov sa Grigori rozhodol, že nechce pracovať na cisárskom dvore, že to je veľmi také svetské. A odišiel na Svetú horu Athos, kde žijú mnisi v Grécku. A tam sa usídlil v monastieri Vatope, stal sa mnichom, zjavil sa mu svätý apoštol Ján, bohoslov, a povedal mu, že ho bude v jeho živote chrániť. Jeho mamka, Gregorova mamka, ako vdova pod svojom mužovi, spolu s sestrami Gregorovými odišli tiež žiť do monastiera a slúžiť cirkvi a Bohu. 8 rokov žil v jednom monastieri, potom odišiel do takej pustatiny, do jednej takého príbytku v púšti, v pustatiny na tej hore Athos, ktorá sa volala Glossia. A tam ho naučili neustálej modlitbe. Ho naučili, ako sa stále byť s Bohom. Neustále pamätať na Boha, vždycky byť s ním. Turci ho sprevádzali po celý život, tak ako v detstve museli rodičia utiesť z Turecka na západ Turecka, tak aj z Athosu musel ujsť, keď Turci zautočili na Athos, do vnútrozemia, do mesta Solun, do dnešných Tesalonik. Tam sa stal kňazom a robil besedy pre mládež. Dneska hovoria niektorí, že stále sa modlí, že to je len pre mníchov alebo pre nejakých svätých. Ale svätý Gregor bol presvedčený, tak ako celá cirkev, že úplne všetci vrátane malých detí by mali pamätať na Boha stále. A tak v bežných chrámoch po meste hovoril o neustálej modlitbe. Aj robil také mládežnické schôdzky a gréckym deťom, gréckym mládežníkom rozprával o tom, aby nikdy nezabudli na Boha. V roku 1330 začal proti nemu útočiť jeden talianský mních, ktorý sa volá Varlám, že to sú hlúposti, čo rozpráva, že to, kto to videl, kto to kedy videl stále sa modliť a také reči ako dneska sú. A tak dosiahol, že získal takých všelijakých privržencov a začali sa vysmievať zo svätého Gregora, že je zaostalý, že to už nie je na dnešnú dobu. Hej, v 14. storočí hovorili, že to nie je na dnešnú dobu, hej, sa modliť nejako veľa a tak ďalej. Čiže niečo podobné ako dnes. A tak vysmievali svätého Gregora. No, cirkevný snem ho podržal v roku 1341. Bolo jeho učenie preskúmané a uznané za správne. Ako cirkev ho podoprela. Trošku nastalo také zapochybovanie, keď sa zmenil patriarcha a patriarchom sa stal Ján 14. Kalika, ktorý začal proti Gregorovi bojovať. Dosiahol jeho trojročné väzenie, ho dali do väzenia, ale našťastie to netrvalo dlho a z tohto väzenia znovu bol vyslobodený na základe uznesenia snemu, zase sa cirkev zišla a v roku 1351 bolo opätovne potvrdené, že Grigori mal pravdu a že mu treba dať pokoj. Potom sa ešte ku koncu života tretíkrát dostal do kontaktu s Turkami, ktorí ho do zajatia predali, chytili na jednej ceste, predali ho do zajatia a z neho vyšiel až o 3 roky, stal sa biskupom v meste Tesalonikách, kde zomrel v roku 1359 so slovami ešte vyššie chcem ísť. Hej, tak ako celý život sa snažil žiť s Bohom, tak posledné jeho slova boli, že ešte vyššie k Bohu chcem sa dostať. O 9 rokov na to bol vyhlásený za svätého, po jeho smrti. Takže toľko. Áno, samozrejme. Na začiatku to bolo Kain a Abel. Že v nemčine je slovo Kain a znamená žiadny. A to také negatívne. Áno, áno. Hej. A že Abel, že či s Abelom dať to mať? Neviem. Toto už neviem. Dobre.
No. Teraz príbeh pre deti o našej Eudokii, z ktorej rodu boli potom vládcovia vo Svätej Rusi, ktorí chránili pravoslavnú cirkev. A tento príbeh s ňou pokračuje takto. Žila v meste Meščovsk, v maličkom meste, s prízemnými domčekami, na ktoré často útočili zbojníci, ale predsa len toto mestečko bolo Eudokii veľmi blízke srdcu. Boli tam krásne stromy, lípy, nasadené pozdĺž ulíc, potôčiky, okolo ktorých v lete a v jari boli krásne kvety a krásna zelená tráva a v zime bol na nich krásny ľad, po ktorom sa deti šmykali. Eudokia veľmi rada chodila na trh, na tržnicu, kde sa organizovali jarmoky. Aj teraz ju nohy sami od seba priviedli na trh. Pravda, nikto tam nehral, nikto tam nespieval, pretože bol pôst. Iba predavači predávali svoje výrobky. Jedni predávali kysnutú kapustu, ďalší kompoty z jablk, ďalší predávali mrazenú zeleninu a schádzalo sa tam veľmi veľa ľudí. Zrazu Eudokia zbadala pôstne koláče posýpané makom, prišla bližšie a nemohla od nich otrhnúť oči. Upečené do červena, krásne, všelijakých zaujímavých tvarov, a tak sa nezdržala, vytiahla peniažtek, ktorý nedávno dostala od ocka, a kúpila ešte teplý koláčik. Len čo chcela zakúsiť doňho, spomenula si na otca duchovného, ktorého mala veľmi rada v monastieri, a volal sa Paisy. A tak si povedala, že on potrebuje koláčik ešte viacej než ona. Ona bola, o ňu bolo postarané a ten otec duchovný si myslela, možno je oveľa hladnejší než ona. A ešte ku tomu veľmi starý. Pôjdem a pohostím otca Paisia. Zabalila koláčik do šatky, vložila ho si ho pod ruku a utekala k svojmu duchovníkovi, aby ho potešila. Prešla cez celé námestie až k monastieru svätého Georgia. Na vysokom kopci boli jeho chrámy. Svietili tam na slnku krásne kríže, zlaté kupoly a zvonil zvon. Zvon zvonil preto, lebo zvolával na večerňu, pomyslela si Eudokia. A utekala ďalej smerom k monastieru. Keď prišla k monastierským stenám, ako prvú vec zabehla k maličkému hrobu. Sneh na hrobe sa už topil a zmrazená zem sa leskla, ako by plakala. Eudokia položila vetvičku na hrobe, ktorú pri ceste otrhla. Voňala veľmi krásne. A bol to hrob nejakej matúšky, nejakej sestry, ktorú... Bol to hrob asi jej mami, hejže. Bol to hrob jej mami, čiže matúšky v zmysle jej mami. Nech jej bude vetvička na radosť, pomyslela si. Veď ona všetko vidí z nebies, a Eudokia to všetko veľmi dobre vedela.
Keď ešte bola pri hrobe, už k nej pribehol v ústretí otec Paisy. Oče Paisy, priniesla som vám koláčik, svieži a natiahla svoje ruky k starcovi. Och ty, dieťatko moje, zlaté srdiečko. Monach pohľadkal dievčatko po hlavke, uklonil sa jej a povedal jej, ďakujem ti veľmi pekne za tvoju starostlivosť. Ale pre mnícha nie je väčšie pohostenie a sladšie ako prosforka so svetenou vodou. A koláčik ty sama zjedz, dieťatko. Evdokia odkusila kúsoček z koláča a starec jej niečo porozprával. A to bude na budúce. Dobre, takže... No a nakoniec ešte trošku z utrenie. Jurko, srdce začni, tretí riadok. Smiate si, dobre, stačí zatiaľ. Srdce moje smiate si. Čo je to srdce? Srdce. Čo to znamená smiate si? Smiať sa. Nie. Zmetené. Prišlo do zmetku. Hej, moje srdce úplne sa keby pomiatlo, prišlo do zmetku. Celý ten žalm hovorí o tom, ako kráľ Dávid pýtal Boha pomoc, keď ho prenasledovali všelijakí nepriatelia. Hej, takže preto hovorí, že srdce moje prišlo úplne do zmetku. Boris, budeš vedieť prečítať ďalej, nie? Dobre, tak Eva, čítaj. Ostavím ja sila moja. Dobre, stačí. Ostavím ja sila moja. Čo znamená ostavím ja sila? Opustila, výborne, na konci je samohláska, čiže minulý čas. Opustila ma moja sila. No a ideme ďalej, Miloš. Svit očiu mojeju. Dobre, svit očiu mojeju. Čo to je svit? Svetlo. Svetlo, výborne. Očiu mojeju? Mojich očí. Aj svetlo mojich očí. Ďalej, Miloš, dočítaj. Dobre, i to i nísť so mnoju. Aj svetlo mojich očí, aj to nísť so mnoju. Znamená čo? Nie je so mnou. Čiže taká, jak radosť v očiach ho opustila, taká iskra, jak hovoríme v očiach, také svetlo očí, aj toto už s ním nebolo. Hej, ho opustilo. Dobre, a ďalšia veta. Ivan, čítaj. Druzi moji i iskreni moji. Dobre, stačí. Druzi moji. Kto to sú druzi? Priatelia. Iskrení, kto to je iskrení? Blížny, blízky, výborne. Takže moji priatelia a moji blížny. Ďalej, Ivan. Priamo mni priblížiša sia i staša. Dobre, priamo mni priblížiša sia i staša. Čo to znamená priblížiša sia? Sa priblížili, dobre. I staša? Stoja. A čo to znamená priamo stojaty? Nie. Proti, to znamená, že... Pavla? Nie. Priamo mni, stáša znamená, postavili sa proti mne. Hej. Čiže ešte aj jeho priatelia a blížni sa postavili proti nemu. Hej. Čiže tak si ťažkal, taký bol nešťastný z toho, že nielen nepriatelia a cudzí, ale ešte aj vlastní kamaráti a blížni ho sa postavili proti nemu. No dobre, na dneska stačí. Dobre, molitva. Dostojno jest Jakovo istinu, blaži ti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju, i mater Boha našeho, česnišuju Heruvim i slavnišuju bez sravnenia Serafim.
Línia Boha slova ročujú, sušťujú Bohorodicu, ťa veličajem. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, i není prísno, i vo veky vekov. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu, na slavu Božu.